Bukovini máme veľký problém šarky sliviek. Tá bola v roku 1954 práve zistená na Trenčiansku v regióne Bošáca doktorkou Králíkovou Bratislavčankou, kde táto šárka nám spôsobila úplne pomaly zabúdanie a zanikanie bystrických sliviek. Preto sme sa obrátili na Srbsko, na mesto Čača, kde výskumný ústav vyšľachtil odrody, ako je napríklad Katinka, Čačanská ranná, Čačanská rodná, Čačanská lepotica, Čačanská najbolea, ktoré sú veľmi tolerantné k šárke sliviek. Úplne odolná, rezistentná proti šárke je jojo. To znamená, máme odrody prvé Katinka a potom po joje ešte je prezent a prezident Haganda, ktoré dozrievajú až koncom septembra. Teda máme spotrebu na 3 mesiace. Keď to spomínam, vážení televízni diváci, na Slovensku okrem slivovice, čo chlapi vypijú, máme spotrebu sliviek len 2,8 kg a mali by sme spapať aspoň 8 kg. Majú nesmierny zdravotný význam, myslíte na to. Pokiaľ by išlo o ringloty, tam by som len zvýraznil, že pri ringlotách musíme mať z pravidla dve odrody. Je to napríklad altánová alebo zelená ringlota, ktoré sa navzájom dobre opelujú. Podpník odporúčam pri slivkovinách, keď chceme menšie stromy mať, Saint-Julien, ST Julien sa píše, nie Mirobalan, rastie veľmi vysoko. Pri čerešniach, o ktorých pán Iro veľmi krásne hovoril, chcem zvýrazniť, že máme už teraz odrody aj na podpníku, ktorý o 60% má nižší vzrast. Je to Diesel A5. Alebo ich pestujeme na kolte, alebo ich pestujeme na vtáčnici, kde ten tvar, čo sme videli, takýto podpník vyžaduje. Opäť, naši otcovia mali čerešne májovky. Keď dávam otázky na prednáškach, prečo májovky, mnohí ľudia mi hovoria, lebo boli skoré. Nie, neboli nikdy červivé. Vrtivka čerešňová pohlavne nie je dospelá. Je to karešová, je to gaštanka, je to burlat. A potom máme úžasnú čerešňu, teda kordiu, ktorá ale potrebuje opeľovača. Alebo ak chcete pestovať čerešne, ktoré sú samoopeľové, to napríklad Lapinc alebo Stella. Pokiaľ by išlo o vyšne, tieto majú veľmi veľké prispôsobenie po celom území Slovenska. Máme odrody samoopelivé, Morelane skoro, Morelenfeuer, alebo vynikajúca maďarská odroda Ujfeher, to je Firtež. Pestujeme ich na podpníku Málepka, rodia na jednoročnom drve, nezabudnite na to. Pokiaľ ide o broskyne, opäť zo zdravotného hľadiska, odporúčam, keby ste sadili broskyne na podpníku Mandla GF677. Tento podmník zabezpečuje dlhšiu životnosť až 20 rokov i viac. Keď je to na semenáči, je to 10-12 rokov. A ešte niečo. Tento podmník znáša vyšší obsah vápnika v pôde až 10%, čo je dôležité. A nikdy nemáte žlté listy. Tá mandla je úžasná. Nezabudnite na to. Odrody sú napríklad Redhaven, Kresdhaven, Radosť, Birbank, Giulio Herberta, je tých odrôd veľa, alebo máme vinohranické broskyne, ktoré sú zo semena, ale ktoré sa nedajú odlúčiť od kôsky a chuťové sú vynikajúce. Marhule máme veľmi nízku spotrebu, len 32 kg. Je to veľmi zlé. Aj marhule sú citlivé na šarku sliviek. Tu by som veľmi prosil, keby ste nezabudli na zásady, že marhule máme, jednak najlepšia odroda je maďarská, potom druhá veľkopavlovická, ale tieto pomerne krátko kvitnú. Takže potom je výborná napríklad marhula zo šlachtenia Lednického Lejúna, alebo z Veselského šlachtenia Veselé pri Piešťanoch, keď tam bola šlachtiteľsko-výskumná stanica, tak sú to odrody Vesna, Velbora, alebo Veharda, ktorá je veľmi odolná proti šarke sliviek, lebo Barbora. Tieto marhule, veľmi prosím, majú dve základné požiadavky. Šito vrez robiť okolo 15. júna, keď sú prirázky dlhé 30, 40, 50 cm, skrátime ich o 1/3 a bočné letorasty, ktoré vyrastú počas mesiaca júla, augusta, majú diferencované kvetné puky o 10 až 12 dní neskoršie, ako keď necháme mladé výhony. A tak teda môžeme aj Maďarsku mať každým rokom krásnu úrodu. Potom druhá vec je, že marhule, tak ako aj všetky kôskoviny, broskyne, slivkoviny, čerešne, vyšne, režeme po obrati úrody. Nezabudnite na to.